Priatelia, dnes tu máme tohto krásneho medveďa. Je to Škoda Kodiaq prvé SUV od Škodovky a ideme ho testovať. Zameriame sa hlavne na technologickú výbavu. Púta skutočne pozornosť, je zaujímavé, veľké. Celková dĺžka auta je 4697 mm, čiže skoro 5 metrov. A šírka 1882 mm. Hlavne je funkčné, dobré, použiteľné, či už pre manažérov, ale aj pre veľké rodiny, nakoľko tu máme celkom 7 miest. Je to dvojlitrový naftový štvorvalec s výkonom 140 kW, 190 konských síl. Zobral som ho tam, kam patrí, čiže do hôr. Bol som s ním v Tatrách. Vyskúšal som si okresné cesty, diaľnice, rýchlostné cesty. Vyskúšal som adaptívny podvozok. Má celkovo 6 režimov, z toho je jeden individuál, ktorý si nastavíte presne podľa seba, podľa vlastných preferencií. V režime šport sa z toho stáva už, povedzme, že šelma, lebo podvozok stuhne a naozaj z vás vytrase kosti. Skúšali sme to a keď idete po zlej ceste, tak to vážne trase. Režim eko je zameraný na ekologickú jazdu, čiže na spotrebu. V komforte je podvozok mäkší a viac menej pláva a prechádzanie po nerovnostiach je komfortné. Ja som nameral, keď som bol v Tatrách, tak priemer mi vyšiel okolo 8,5 litra. Približne. To nie je veľa ani málo, ale na tak veľké auto s 2-litrovým motorom, ktorý má 140 kW, 190 koní, veľmi dobrá spotreba. Kodiaq má vo vyššej výbave viacero asistentov, čiže navádzanie do jazdných pruhov a držanie v nich. Keď je to potrebné, tak Kodiaq vás pekne podrží v jazdnom pruhu, a to aj keď sú čiary na ceste menej viditeľné. Funguje to aj v zákrutách, ale tam opatrne, ak to chcete náhodou vyskúšať, ale vie vás potiahnuť aj cez zákrutu. Teraz nás upozorní prvýkrát, že máme prevziať riadenie. Ak to neurobíme, upozorní nás druhýkrát hlasnejšie. Vidíte, zatáča pekne aj do zákruty, a ak to neurobíme na tretíkrát, auto nás upozorní silným zabrzdením a pustí. Ak nepovezmeme volant vôbec, tak auto postojí na krajnici, spustí 4 smerovky a postojí. Teraz máme hlasné upozornenie, zabrzdilo. Prvýkrát, druhýkrát silnejšie, spúšťa 4 smerovky a postálo by. Prevezmeme riadenie a pokračujeme ďalej. A taktiež, keď sa pohyňate v kolóni alebo na križovatke, auto vie pekne samostatne postať, ale keď stojíte dlhšie, musíte ťuknúť do pedálu, aby ste aktivovali späť chod, aby sa pohlo. Opäť stojí samostatne. Kamery sú tu celkovo 4. Jedna je v tejto časti pod radarom, ďalšia je pod ľavým spätným zrkadlom, širokouhlá tiež, ďalšia pod pravým spätným zrkadlom a posledná je vzadu, čiže na veku batožinového priestoru. Spolu tieto širokouhlé kamery dokážu vytvoriť 360 stupňový pohľad okolo auta, čiže vy znútra na displeji, na 8-palcovom displeji vidíte všetko, čo sa deje okolo auta. Teraz to vypnem a dám Kodiaqa do režimu off-road, kedy sa zmení aj reakcia na plynový pedál, je vláčnejší a nereaguje hneď. Ak bude mať toto auto nejaký majiteľ polí a rolí, tak s ním nebude mať žiadny problém. Prejdeme si opäť tento celkom náročný sklon. Aj keď nie vždy je to o aute, ale veľa záleží aj na samotných pneumatikách. My tam máme mäské pneu obyčajné, ako vidíte, sme dosť podstatne naklonení a Kodiaq s tým nemá najmenší problém. Spomeňme ešte full LED svetlomety, predné, zadné, aj samostatné LED svetlá sa vedia prispôsobiť tomu, či zabáčate alebo idete rovno, a mení sa ich geometria. Vedia sa aj stretávacie svetlá natočiť buď doprava alebo doľava, hore, dole, čo je v podstate už bežná záležitosť. Zadné svetlá tiež full LED, je to do takého tvaru C.
je tu parkovací asistent, ktorého sme skúšali viackrát a funguje veľmi dobre. Teraz tam máme pekne priečné. Našlo miesto, zaradíme spiatočku a volant nedržíme aktuálne. Kodiak si to koriguje samostatne. My len pridávame plyn a pribrzdujeme, aby to bolo bezpečné. Zaradíme D-čko, čiže dopredu. Opäť spiatočku a teraz by sme tam už mali pekne byť. Kodiak si to nakoriguje. Parkovací asistent ukončený. Čiže máme panoramatickú strechu pre šoféra, spolujazdca aj pre zadných pasažierov. Je veľká, prehľadná a ďalším vypínačom, spínačom si môžeme potiahnuť strešné okno hore buď manuálne, alebo keď potiahneme silnejšie dozadu, tak sa nám otvorí na maximum. Tu máme protiveternú clonu, aby nám nefúkal vietor priamo dnu. Klimatizáciu tu samozrejme máme, je trojzónová, dve zóny máme vpredu pre vodiča, pre spolujazdca a posledná zóna je vzadu pre zadných pasažierov. Tá sa dá aj vzadu nastaviť pekne. Okrem toho máme pod voličom klímy máme aj zásuvku na 220 V, čiže menič. Kodiak v našej výbave má DSG prevodovku, ktorá má 7 stupňov, tlačidlo manuálne, ručné brzdy, čiže potiahneme hore, auto je zaistené, stlačíme dole, auto je odistené. V tejto časti nájdeme zásuvku pre cigaretový zapalovač, ktorý tu je len atrapa, ale môžeme tam dať nabíjačku na telefón alebo rôzne iné veci na nabíjanie a taktiež tu máme vstup USB-Ačkový a AUX. Aktuálne tuto máme telefón v tejto priehradke a je to špecifická, lebo ona má bezdrôtové nabíjanie. Čiže teraz tam máme Samsung Galaxy S8 Plus a hneď sme ho tam vložili, sa začal nabíjať. Okrem toho má táto priehradka aj plošné antény, ktoré by mali zlepšovať mobilný signál, čím by sa mal aj tam, kde je úplne slabý, trošku zlepšiť. Tu máme jumbo odkladací priestor, jak to nazvala Škoda, s ľahťovou opierkou, ktorá je nastaviteľná podľa potreby. Kľúčik, bezdrôtový štart, bezdrôtové otváranie aj zatváranie. Kľúč mám vo vačku, prídem, potiahnem raz, auto sa otvorí, potiahnem druhýkrát a môžem nasadnúť. To isté platí aj pri zatváraní, keď ho zavriem a odídem na určitú vzdialenosť, auto sa samostatne zavrie. Čo sa nám nepáči, je vec, ktorá sa možno cez diagnostiku nastaviť dá, ale nefunguje to, že keď máte otvorené okna alebo strešné okno, tak po zatvorení sa vám automaticky nezavrú, čo už bolo aj na starších autách niektorých a nevieme, prečo to tuto chýba. Čiže zavrem auto, okno mám otvorené, späťaky sa sklopia, ale okno ostane zavreté. To isté platí aj pre šíber, sme to skúšali. Je otvorený, auto zavrete, ostane v tej istej polohe. Malo by sa to zatvárať automaticky. Tento priestor si môžeme konfigurovať. Držiak na poháre môžeme vymeniť za takúto podložku, kde si môžeme položiť napríklad ďalší telefón alebo kľúč, čokoľvek uznáte za vhodné. Čiže dá sa to nastaviť podľa potreby. Viac priestoru na ukladanie v strede nie je. Šuflík priemernej veľkosti. V ňom sa nachádza aj miesto pre vloženie CD-čiek, čo už málo kto používa, ale dajme tomu, je to aj s meničom. Vstup pre jednu SD kartu, pre druhú SD kartu na prehrávanie médií a taktiež SIM karta. Môžete si vložiť SIM kartu a používať infotainment ako telefón bez toho, aby ste pripájali svoj vlastný telefón cez Bluetooth. Sedačka moja, teda šoférová, aj spolujazdcová, je elektricky nastaviteľná s tým, že má aj režim pamäte. Sme v zadnom priestore Kodiaku, ktorý je vo svojej kategórii asi najväčší, by som povedal. Je tu dostatok miesta,
a priestoru aj pre väčšie osoby. Ja mám takmer 2 metre. Ako vidíte, sadnem si a môžem ísť pohodlne aj do Chorvátska, kdekoľvek. Priestor nad hlavou, na kolená a sedačku, keď je niekto menší, si môže posunúť dopredu, dozadu a taktiež operadlo sa dá nastaviť jediným potiahnutím buď dopredu, alebo sa môže ešte sklopiť. Celý interiér je kožený z perforovanej kože a v prednej časti sú tieto sedačky vyhrievané, ale aj vetrané. Čiže pustíte si klímu a studený vzduch vám pôjde aj na zadok a chrbát. Tento stred môžeme sklopiť a keď prenášame dlhšie predmety, ako napríklad lyže, toto dáme naspäť a ukážeme si, ako sa dajú sklopiť zadné sedačky. Takže, 7. rad sedadiel. Musíme posunúť predné trošku dopredu, opierky hlavové a máme miesto pre 7 členov. Môžeme sa pozrieť aj tadyto, spredu na to, ako to vyzerá, ako sa tam dá nasadnúť. Tieto posledné dve miesta pre 2-metrových ľudí určite nie sú, lebo keď chytíte sedačku a zasunete, odvezete sa, ale skutočne núdzové. Pre malé deti to zase môže byť celkom dobré. V tomto priestore máme dvojité dno, 7. rad sedačiek, riešenia natažky, klopenie zadného radu sedačiek jedna časť a ukážeme si aj druhú časť, čiže nemusíte prechádzať dopredu. A taktiež tu máme svetielko, ktoré slúži na osvetlenie kufra, ale ak potrebujete, môžete ho vytiahnuť a použiť ako baterku. Toto riešenie sa nám veľmi páči a škodovka tu má skutočné vychytávky. Ďalej si môžeme ukázať, v tomto priestore máme lekárničku, skovatú pekne, 12-voltovú zásuvku na nabíjačku, chladničku, čokoľvek. Ďalej tu máme opäť háčik na druhej strane a toto. Máme tu aj ťažné zariadenie, elektricky vysúvateľné. Čiže stačí potiahnuť toto tlačidlo a zo spodu vám vylezie gula, ktorú stačí potiahnuť hore a automaticky sa zacvakne. Z ľavej strany máme zásuvku. Keď tlačidlo potiahnem opäť, ťažné sa uvoľní a jednoduchým mávnutím ho zasuniem vnúter a nič nie je vidieť. Otvoríme a automaticky sa nám vysunie takýto plast na okraj dverí, na tú hranu, ktorá je najvysunutejšia a ktorú môžete prvú šuchnúť o vedľajšie auto alebo o stenu. Tento plast zabráni tomu, aby ste oškreli tento kraj dverí, čo je veľmi častá záležitosť. Keď to zavriem, automaticky sa tento plast zasunie a nevidieť ho. Škodovka myslí aj na situácie, kedy prší a vy nemáte dážnik. Takto si z dverí pekne vytiahnete originál škodovácky dážnik. Diesel a AdBlue, čiže močovina. Toto auto je kategórie Euro 6, čiže má aj doplnok vo forme AdBlue, aby boli emisie stále nižšie a nižšie. Kodiaq je veľmi dobré auto, veľké auto, funkčné auto a použiteľné pre rodiny, pre uponáhľaných manažérov, pre kohokoľvek, kto potrebuje priestor, výkon a výbavu. Otvorím, pekne sa mi samostatne otvoria. Otváranie není ani dlhé, čo sa nám páči, lebo na niektorých autách to ide fakt dlho. Oni automaticky postoja bez toho, aby mi ublížili. Zatlačí to trošku, ale veľmi málo. Môžeme to vykonať aj odtiaľto, týmto tlačidlom, čiže jeho potiahnutím aktivujeme otváranie a dvere sa nám automaticky otvoria. V ďalšej časti máme telefón. Toto je výborná vec, nakoľko ak si nechcete pripájať telefón k autu cez Bluetooth, tak v tejto sekcii, ako sme si ukázali, je slot pre SIM kartu, veľkú SIM kartu, ktorú keď vložíte, tak automaticky máte z auta druhý telefón. Druhá strana, navigácia, funguje dobre. Ak zadáte nejakú trasu, tak navigácia vám vypočíta väčšinou 3 možnosti. Ekologickú, rýchlejšiu alebo nejaký stred medzi tým, a čo máte potom vyznačené na mape. Takto si to môžeme zblížiť. Z tejto časti, kde sme my, je len jedna cesta von, takže každá trvá toľko isto a takú istú vzdialenosť. Keď dáme zvláštne ciele, môžeme si vyhľadať po ceste čerpacie stanice, reštaurácie alebo parkoviska. Škodovka podporuje Android Auto, Apple CarPlay a taktiež MirrorLink. Prejdeme na
auto, čiže car. Stláčaním prechádzate rôznymi sekciami. Ďalej menu, tu máme všetky nastavenia zvuku, auta, asistentov, navigácia, telefón, ale veľmi dobrá vec, čo ponúka Škodovka, je Škoda Connect. Je to služba v infotainmente a taktiež je k tomu aplikácia pre mobilné telefóny Android i iOS zariadenia. V Škoda Connect si môžete pozrieť aktuálne správy, všetko funguje cez internet, máme najbližšie čerpacie stanice, nám ukazuje OMV-ku, Shell. V aplikácii vidíme, aké máme auto, treba si ho zaregistrovať, pričom dostanete kód, ktorý treba zadať do samotného infotainmentu, až potom vás pustí do aplikácie. Dvere a osvetlenie, čiže tu vidíme tiež, či sme nechali dvere otvorené, alebo či sú zapálené niekde svetlá. Výborná funkcia je parkovacia pozícia, čiže vidíte vždy presne, kde sa vaše auto nachádza. Funguje to len vtedy, keď auto stojí. Ak sa hýbe, neviete jeho polohu sledovať, až keď postojí. Čiže vidíme, kde sa nachádza presne a odstup k vozidlu. A kliknete buď na jednu ikonu alebo druhú, auto začne buď blikať a druhú byť zároveň, alebo len blikať. Sme na konci redakčného testu Škody Kodiaq, ktorá je skutočne multifunkčným autom. Tento test sme si užili. Kodiaq zvláda terén, diaľnice, je svižný, priestranný a určite ho bereme do redakčnej garáže. Toto auto bude mať veľa spokojných majiteľov a dôkazom toho je aj čakacia doba, ktorá je vyše 9 mesiacov, presne ako na pôrod. Ahojte a ďakujeme za sledovanie tohto videa a tešíme sa na budúce. Ahojte.